V tejto kapitole si pridáme dôležitú časť značky – ochranu zónu. Ochranná zóna značky je priestor, v ktorom sa nesmie nachádzať žiaden iný grafický prvok, teda okrem našej značky. A hlavne kvôli tomu, aby bola zachovaná je čitateľnosť. Ochranu zónu si zadefinujeme aj v našom návrhu, aby sme sa nemuseli pri aplikácii značky niekedy v budúcnosti trápiť, či ju používame správne. Predstavte si teraz, že značka nemá žiadnu ochranu zónu. Súbor dáte niekomu, aby ho ďalej spracoval a ten človek vidí značku tak, ako tu je. Nevidí, že má nejaké okraje a môže vám ju v, na, v vašom návrhu dať takto, cez stranu, cez okraj a v konečnom dôsledku to značka len uškodí. Alebo Častejší prípad, budete sponzorovať nejakú akciu, ako to býva na plagátoch a v spodnej časti sa nachádza veľa logotypov rôznych sponzorov a tie častokrát vyzerajú nejak takto. A stlačím si klávesu Alt, pomocovnej môžem objekty kopírovať. No a čo chcem ukázať je, že bez Nejaké ochranné zóny nám značka splýva. Nevieme, či tá strana poslednej záchrany patrí k tomu kolesu alebo k tomu. A to je to, čomu sa chceme vyhnúť. Teraz si to vymažem pomocou klávesy Delete a prejdeme prakticky k tomu, že si vytvoríme nejakú približnú optickú zónu. A pre jednoducho z tohto tutoriálu sa nebudeme zaoberať nejakými konštrukciami alebo no, hĺbšími dôvodmi, prečo by mala byť tá zóna taká alebo naka, Ale ohraničneme si iba jednoduchým obdĺžnikom. Nakreslil som čierny obdložník s, s žiadnym obrysom. Čo chcem v skutočnosti je obdlžník bez výplne a bez obrysu, takže v Appearance panel si výpln a zruším a vidím len označenie nášho objektu. Ja som sa rozhodol, že moja ochranná zóna bude približne takáto. Je to o cítiach a skúsenostiach, ale takáto ochranná zóna by vo väčšine prípadov mohla stačiť. Označím si celý objekt a vytvorím z neho skupinu. Aby, keď s týmto logotypom budem pracovať niekedy v budúcnosti, tak aby sa mi moje uh, jednotlivé grafické prvky nepoposúvali. Vždycky a kedykoľvek ho označím, označí sa mi celý objekt, celý objekt presúvam a vidím aj jeho ohraničenie, ktorý, ktoré definuje ochranná zóna. A keďže náš logotyp uh, budeme ďalej používať v iných návrhoch, napríklad v plagáte, tak si prispôsobíme aj jeho pracovnú plochu, aby bola taká veľká ako ochranná zóna. Neoznačíme si teraz žiaden objekt. Vidíte, že teraz ho mám označený, teraz už nie. Hore v kontrol paneli sa mi zobrazia takéto nastavenia. Vyberiem dokument Setup a zvolím Edit Artboards. A takto jednoducho môžem prispôsobiť veľkosť pracovnej dosky, veľkosti mojej ochrannej zóny. Keďže mám zapnuté Smart Guides, a, tak sa mi veľkosť pracovnej dosky prichytá k veľkosti ochrannej zóny. Tak. Paradoxne, stlačím Escape, aby som sa vrátil späť do návrhového módu, Súbor si uložíme v menu File Save a v nasledujúcej kapitole si pripravíme značku pre vytvorenie farebných variantov.